Ahojte, ja som Lenka. Ja som Dominika. A vítam vás pri Halloweenskej špeciáli číslo 3. Takže dneska budeme mať taký menší špeciál na Halloweenský špeciál číslo 3. A bude to, že tu máme napísaných 4 hororové postavy a máme tu papieriky s menami. Takže, a jak poviem jednu postavu, tak musíme opravdiť, na kom sa to najviac podobá. Takže ako prvá tu máme Samaru. To je Samara. Neviem. Prečo? Ja dám toto. Ja neviem. Ja som mimo debatia. Dobre. A ďalšia tu máme Slendermana. Slenderman? Asi. Jodie. Keby ste nevedeli, kto je Jodie, Jodie je z filmu 3:15 zomrieš, taká malé dievča, ktoré má túto dírku. Proste malá dievča s medvedíkom. A posledného tu máme Wendiga. Kanibala. To asi nikto. Wendigo. Lenka, nehovorím, že ma chceš jesť. Ja mám prúcho v pohode. Wendigo. Ja som taký kanibalizmus jeden. Ja som taký kanibal. Tak, pre teba. Dobre. A teraz sa troška porozprávame o týchto menších štyroch. Menších. Menších štyroch postav. Takže každá povie jednu vec alebo dve, čo si myslí o tej postave. Takže Dominika, čo si myslíš o Samare? Je čudná. Čudná? Hovorím ja. Ja to hovorím na každého. Tak sa mi nečuduj. Podľa teba je Samara čudná. No, moc by si ti to nezdalo, keby ti z televízora vyšla. Ako to ja robím? Podľa mňa Samara je to super postava. Je to super postava a keď ju hral niekto vo filme, bola... Kokos, ten kruh! To by ste si mali kúknuť. Aha. Ale Samara je tá najlepšia postava hororová. No nie najlepšia, ale je veľmi dobrá. A jak som pozerala... Je veľmi dobrý hráč. Ale jak som pozerala, že kto ju hral, aké dievča, to. Dovidenia. Úplne také dievča, ktoré vyzeralo úplne pekne. Asi predstaviť, ako Samara vyzerala vo filme. Slenderman. Čítala som si aj históriu Slendermana a veľmi ma to zaujíma, že jak som čítala ja, že kradne deti. Proste, že si z toho tak dorobil srandu, že keď budeš lietať, ťa zoberie pán Slenderman. A on to sa stalo. Či? Neviem, či sa to stalo, ale patrí medzi creepypasty. Medzi zlých ľudí patrí, ktorí berú malé detičky, ktoré plačú. Ja nebudem už plakať. Je to podľa mňa tiež super postava, ktorá má svoje vyvýšenie, ktorá patrí medzi najlepšie hry roku 2012-13. A ktorá má tiež svoje miesto medzi najpostavami. Áno. Jodie. Jodie je to podľa mňa taká o ničom postava. Proste maličká. Proste bolo to tak strašidelné o tom, že to bolo dievča, ktoré malo v strede čela dieru. Áno, že ju strelil takto. A proste... Bola to blbý s malým mozkom, no čo sa nemôžeme čudovať. No, kúpni si ten horor a potom uvidíš. Nechce sa mi, je to moc ďaleko. Jodie podľa mňa je taká menšia tiež dobrá postava, ale do toho filmu sa vôbec nehodí. A ako posledného tu máme Wendiga. To je... Wendiga pozerám aj teraz tú hru Until Dawn. Na jej narodeninách sme pozerali o ňom. Na moje narodeniny, čo som teraz mala,
tak sme sa rozdelili do skupiny, že kto chce hrať karty, kto chce to robiť a moja skupina bola pozrieť paranormálne javy a sme si tam pozreli Wendiga amerického kanibala, čo raz dávali na Prima Cola alebo kde a proste sme to mali na YouTube a sme to pozerali. A on je vlastne taký, že ten, kto zje ľudí a ten, kto spôsobí kanibalizmus, proste sa zmení na Wendiga. A kto by nepoznal Wendiga, nech si to vyhľadá v hre Until Dawn alebo na Google. Takže podľa mňa je Wendigo na prvom mieste v hororových postavách. Najstrašidelnejších. A on má skôr takže skoro všetko žebra, nie? Áno, lebo on mal tú vysušenú kožu, takú a tá koža mu spôsobila, že to bolo proste taký štít, tá koža, lebo ju mal takú tvrdú. Takže kto je na prvom mieste u teba? U mňa najhorší, najstrašidelnejší Wendigo a potom tesne na najlepšieho filmovom mieste je zase Samara. U mňa je tiež Wendigo úplne hore a tiež je Samara, potom Slenderman, Jody a potom nejakí ďalší, ktorých nemáme. Ktorých tu nemáme, presne tak. Tak, to by bolo pre toto video všetko. Takže pri našom Halloweenskom špeciáli číslo 3. 3? Ja som kazala 2, ale 3. Takže toto by bolo všetko a lúčime sa s vami. Uvidíme sa v ďalšom videu, čo asi